Na úspešné letné preteky nadviazala druhá časť v tzv. Bull športoch. Pitbull Dog Sport Day Handlová zorganizoval Mestský kinologický klub Handlová poslednú septembrovú sobotu. Miestom zápolenia amerických pitbull terierov a staffordov bol športový areál strednej odbornej školy v Handlovej. Súťažili v piatich disciplínach. Máme tu skok vysoký, šplh na kolmú stenu, ťahanie sánok železných, ťahanie trojkolky ako šprint a preťahovanie psíkov. Každá disciplína preverila fyzickú zdatnosť psíkov. Súťažilo ich celkom 25 z celého Slovenska. Nechybali ani účastníci z Maďarska a Česka. V skoku vysokom išlo o dosiahnutie najmenej 160 cm výšky a jej prekonanie. Aby psík vyskočil čo najvyššie, vlastne na tzv. Pešek, udržal sa tam 3 sekundy a vlastne vyhráva psík, ktorý vyskočí najvyššie. V tejto disciplíne si dobre počínal pes Rony a jeho handlerka Katka Volčeková z Prievidze. Vynikajúco, pretože prvýkrát vlastne vyhral suverene, takže sme radi veľmi. Je to náš prvý psík a vlastne skúšame to s ním už 2 roky a toto je vlastne tá prvá súťaž, ktorú vyhral. Ďalšou disciplínou bol šplh po kolmej stene. Aj tu ide o to, aby sa psík dostal čo najvyššie. Pomáha si pri tom lezením. Šprint so saňami bola disciplína, pri ktorej pes ťahá sánky zaťažené bremenom jeho váhy. Trať bola dlhá 20 metrov. Aj tu rozhodoval čas. Až troj alebo 5 násobok svojej váhy musí utiahnuť pes v disciplíne ťahania trojkolky. Trať bola dlhá 30 metrov a vyhral najrýchlejší. V tejto disciplíne mala až 2 svoje psy Pavlina Brabcova z Mielnika, ktoré zverenci si domov odniesli z Handlovej niekoľko trofejí. Tihle psi, když nejsou unavení, tak oni si tu zábavu najdou sami. A ne vždycky je to tak, aby s tým byl človek spokojený. Často sa pak stane, že pustí sa do demolice bytů, sedačky, lino, koberce, tapety. To jsou psi, kteří nejsou udělaný na to, aby celý den leželi na gauči. To jsou psi, kteří se potřebují hejbat. A naprosto je nezajímá, jestli páničkovi se chce nebo nechce. Svoju silu a vytrvalost ukázali psi v poslednej disciplíně preťahovanie. Kto nepustí, ten vyhráva. Prvej dvojici súťažiacich psíkov to trvalo zhruba 10 minút, kým bol známy víťaz. Samotní psíci a ich majitelia sa celoročne pripravujú kondične na takéto preteky a v poslednej dobe má to veľký význam aj pre samotných majiteľov tzv. Bojových plemien, že ukazujú tým ostatným, že aj takýmto smerom sa dá vlastne nasmerovať tento tzv. Pitbull alebo Stafford. Cielené cvičenie psov bojové plemena nevynímajúc má v poslednej dobe čoraz väčší význam. Majitelia vedia lepšie zvládnuť rôzne situácie, ktoré môžu nastať počas prechádzok na verejnosti. Platí pravidlo, aký majiteľ, taký pes.